reprezentant Juhoafrickej republiky, ale zároveň aj Portugalčan v predchádzajúcom súboji. Poliar, ľavý krídelník, dnes sa vrátil do obrany. Majtan padá po zákroku. Práve takéto situácie, aká sa rodila pred chvíľkou, by mohli zaskočiť Žilinčanov, ktorí sa budú tlačiť na superovú polovicu. Má prevahu v zápasoch, ale hneane zlomiť smolu. To sa ale nedohodol na ďalšej spolupráci. Tvrdý zákrok Mravca, Odúr na zemi, ale Trnava má výhodu. Cypris vyzval Mikoviča a ten fauloval Piačika, ktorý... Prvá žltá karta stretnutia pre odchovanca Žiliny, ktorý má za sebou veľmi zaujímavý profesionálny život. Ako 19-ročný odišiel do Spojených štátov amerických, kde strávil takmer 5 rokov. Študoval tam. Dokonca sa dostal aj do draftu Major League Soccer. Vybral si ho Sporting Kansas City, ale pre dlhotrvajúce administratívne problémy udelením pracovného povolenia radšej zvolil odchod do Holandska, odkiaľ sa v zime vrátil. Mikovič poslal k zemi Mravca, ktorý neprijal férové gesto. Aj v prvom semifinále slovenského pohára. Odveta sa hrá o týždeň v Trnave. Podobná situácia je medzi dvojicou Košice-Slovan. V 13. kole 20. októbra v Trnave Žilinčania vyhrali 2-1. Boli dávali Pich a Sisej, ktorý už nepriestor, ale prišlo k taktickému faulu. Odnesol si to Belo. Pich tentoraz z pravej strany, Mihalík sa presunul na ľavú. Mravec. Mabuka. Mravec. Akakpo. Pich. Sa mu nepodarila, ale inak v strede ihriska funguje veľmi dobre. V tom doterajších minútach doplňa Barčík. Majtan s Mihalíkom si nerozumeli, Mravec chcel obstrediť, ešte šanca, predsa gól, tak to trvalo. V 34. minúte Robert Pich ukončil neuveriteľne dlhé čakanie na strelecký zápis. ...518 minút to Žilinčanom trvalo. Mravec ešte neprestrelil Karhana, ale Pich tretej šanci stretnutí nezaváhal a potvrdil pozíciu najlepšieho strelca domácich. Je už 8-gólový. Nastala zmena, keď Leitner prišiel na ľavý kraj, než sa posunul dopredu. Mabuka na pravej strane s Mijavou urobiť Štefan Tarkovič. Dnes ďalšie zloženie, keď dá sa povedať staronové ešte z jesene, keď sa Nuneš vrátil na ľavú stranu a Mabuka ostal na pozícii pravého beka. Navyše defenzívu vystúšil Mravec ako defenzívny štít v strede, teraz dostal poriadny úder od Augustíniho a bude musieť ísť za postranú čiaru na ošetrovanie. Dva roky strávil v druholigovom holandskom FC Emmen.
snehového záveja. Belo. Mabuka. Loptu potlačil na roh, ktorý sa ale nekopal Kaščák. Belo. Postupne sa rozohráva po tom, čo vynechal celú jesenú časť. Mal dlhodobé problémy so slabinami, ktoré ho trápili ešte predtým, ako sa dostal do Žiliny, ktoré je už takmer 7 rokov. No, pri lopte Babatunde Bel Agustíny Angeloviča. Mravec. Janečka. Sabo. To už faul bol. Bodyčekom sa previnil Mravec. V kabíne Žiliny našiel podľa vlastných slov najlepšieho kamaráta Martina Dubravku po svojich potulkách svetom, ktoré trvali 7 rokov. Práve Dubravka si teraz šteluje dvojčlenný múr. Nakak po šanci pristúpil si loptu pri spracovaní. Mravec už je vytlačený. Akakpo sa chytá za hlavu. Veľmi ťažká pozícia pre tohto hráča. Väčšinou je obkolesený 3-4. Dostal sa cez Mabuku. Ani Mravcov nebol definitívou, no a na nešťastie pre Trnavu Cypris pri tom centri trafil tu 4 sezóny a okamžite sa zapojil do súboja s Piačekom. Medzi rokmi 2007 a 2000 produkcii domácej lavičky Mravec púšťa do hry Viktora Pečovského.